Prajme si krásny deň. Máme 19. februára, najkrajší deň nášho života. Pondelok. Nový pracovný týždeň. A včera sme mali nádherné počko pre nádhernú nedeľu jarnú. Myslím si, že aj vy ste takú mali. A dnes úplne niečo iné. Úplne niečo iné na nás vyskočilo. A ja si myslím, že to súvisí s tým, že dnešným dňom sa posúvame do obdobia rýb. V horoskope nastáva obdobie rybičiek. A rybičky to sú také melancholické, veľmi duchovné, spirituálne bytosti, ktoré sú hlbavé, premýšľavé, sem tam unikajú z reality. A ja už som včera pocítila presne túto energiu. Ako začal padať ten taký, ani nie dáždik, ale taká hmla a také mrholenie, tak to je presne tá energia rýb. Ryby to je oceán, to je hĺbka mora, hĺbka oceánu. A veľké prepojenie s intuíciou. A hoci dnes máme 19., takže sme darom dostali slnečnú energiu, radostnú energiu detskú, tak v poslaní máme dvojku z dvaciatky. A to je tá intuícia, to je tá hĺbavosť, to je to prepojenie so zdrojom. Energia prebudenia, súdu v klasickom tarote. A zajtra bude 20., takže presne túto energiu budeme mať v dare. A tak tieto dva dni, dnes, zajtra, sme veľmi, veľmi otvorený tým hlasom z vyššieho ja, alebo z kvantového poľa, alebo zo zdroja, ako si to nazvete, sme otvorení tej intuícii, ktorá nám vie fantasticky poradiť, pretože pozná pravdu. Kód dňa dnes je 1, 2, 3. Trojku v kľúči, ktorú máme, tá je z dvanástky, otočenie situácie, ale aj spoločnosť, komunikácia, rodina. Preložené do praktickej reči. Tie jednotkové dni sú výborné na zrevidovanie vízií, takže pozri sa na to, akú víziu máš, aké ciele, plány máš, a mrkni sa na to, či je to skutočne v súlade s tým, čo cítiš. Či tá hlava, čo vyplodila, zároveň súladí s tým srdcom. Pokiaľ áno, tak komunikuj tie svoje vízie, rozprávaj o nich niekomu. Niekomu blízkemu, niekomu z rodiny, nejakému, možno kamarátke. Rozprávaj o nich, alebo píš o nich. Môžeš blogový článok napísať, ak teda, alebo nejaký post na sociálnu sieť. Komunikuj cez slova o svojich víziách, o svojich plánoch. Pokiaľ tie vízie sú v súlade s tvojou intuíciou, s tvojim srdcom. Veľmi ti to pomôže k tomu, aby sa čím skôr naplnili. Tak verím, že nebudete upadať do tej melancholie a že práve tá radostná detská energia, ktorú máme v tom dare, vám pomôže k tým naplneným cieľom a plánom. No a viac nájdete v školičke. Dneska zase super technika. Dneska tam nájdete niečo o mojom kamošovi Bonifácovi, ktorý mi pomohol s velikánskou výzvou, a táto technika je použiteľná práve na také tie problematické obdobia, ktorými niekedy prechádzame. Tak to nájdete v karte dňa. No a potom ešte kadečo iné ďalej. Takže link na školičku, ak ešte nie ste v školičku, nájdete tuto pod týmto videom v popise. A vidíme sa tam, alebo zase na budúce zajtra v ranom hlásení.
Krásny deň vám prajem.